No zahákli sme oveľa lepšiu rybu konečne. Na ten pôjdu do diaľky spod brehu. Čaute priatelia, vítam vás u dnešného videa. Nachádzame sa na preteku jazera Borovce. Sme tu po tom extrémnom ochladení, ako môžete vidieť, mám nakrčník, šiltovku a som zababušený aj s rukavicami. Fúka nám extrémne aj silný vietor, čo je nahadzovanie. Darí sa nám ako darí. Vyťahnutých máme celkovo 5 ryb, ale dosť nám aj ušlo a ušli nám aj veľké kapre. Na dnes som si nachystal Betamix Assassin peletky, sú to štvorky, je to príchuť čučorietka chobotnica. Ako druhú variantu mám takéto dvojky pri chuti chili. Mám aj jedno krmivo zarobené a to je sladká rybacia mučka. No, chytáme dneska úplne iným štýlom alebo inou montážou, ktorú skúšam. Urobil som takýto obratlík. Tam není ten plastový speedbread, ale obratlík. Kvôli tomu, aby sa mi nekrútil silonový nadväzec. Tak to skúšam a dávam peletky plus krmivo. Potom ako mi ušiel väčší kapor, som vyťahol 12 háčik a tedy nejako aj zabery sa stopli. Je tam special sweet na 12 háčiku. Tam dávam tie druhé peletky s krmivom. Vidíte ako fučí. Takže mi aj sprot mi hýbe. A zaber. Tak, super. Zmenil som háčik, dal som malinky naspäť a je tam hneď rybka. Aha, som aj odopal. Keresik takýto menší. To je silný vietor za to. Dostali sme záber, máme zase karasa. Karas potom. Dobre. Máme o niečo asi lepšiu rybičku. Len ju opatrne zdolať. Trošku mu povolíme, neviem čo to je za rybku. Máme zabere na druhom prute. Hádam sa pichne, lebo tam je 12 háčik. Kokos. Fúra. Na tento prúti normálne peletky. Takto nám ich pekne vytlačilo. Štvrťformičky, háčik. Môže to ísť do vody. Vyťahli sme 3 devinu na ďaleký lov. Hádžem pod druhý breh zas. A jednou hádžem furt do stredu. A je tam ryba. Akorát konečne bol záber na túto vzdialenosť. S týmto prutom. No a bola tam moruša twinbolka. Tak ako v prvej dáme chili pelety. Trošku method mixu. Kde dáme nástrahu. A na nástrahu dáme čerešňový gel. Akorát sme chytili kapra 53 na special sweet, čo sme hádzali do diaľky. A tam tie peletky Assassin. A to krmivo sladká rybacia mučka. Tak, keksikovi lospery pomáha dosť. Gely nám idú dobre, keksik, teda višňa, krmivá, pelety idú famózne, idú, rybám chutia.
Nástrahy jednoznačne Special Sweet dneska dominuje. A Marúša Mulberry. To sú, čo som skúšal, hlavne nástrahy. Ešte pár nemám vyskúšaných. Čo sa týka ryb, tak berú akože dosť. Zábery sú aj razantné, nie sú úplne kopance. Celkom aj na začiatku vlastne som chytal Twin Ballka, čo je čokoláda pomaranč, tá išla tiež. No dobre, vyťahol som prúd. Obidva väčšie. Mám tam na obidvoch Hatchiky 12. No a obidva hádžeme trošku ďalej už. Takú ďalej, tak ten jeden je furt pod brehom. Na tom sa nič nemení, ale tento, čo som už mal nahodený, ten je tak za 3/4. Taká 3/4, tak. Jazera. No a nedarí sa nám inak robiť zábery. Tak dáme keksik. Ten metód my sme dneska dobre pomínali. Ten sa rybám veľmi páčil. A tým, že ja nekrmím, som si mohol aj toho menej zarobiť. To som toho zarobil asi viac. Niečo sa môžeme presvedčiť, že toto pelety, tých je, tieto štvorky sú väčšie, ale berú akože, tie karasiky do nich idú v pohode. No zahákli sme oveľa lepšiu rybu konečne. Na ten prúd do diaľky spod brehu. Ale či ho na tú diaľku aj z dolan, ty kokso. Opa. Okay. Ura. Sai ti ascolti? Io vado. Aj krásny. No, záber sme mali aj na druhom, ale to nevadí. 14 háčik. Ešte tu je tá ryba ešte. Hej. Essa to je rozsahova. Krásny dinosaurus. Nádherný si. Je, Brúško, ideš do vody. No poď, pomalý chvostík. Nechám ťa pod beraku. Tam si vycúval, sam odišiel. No dneska na to, aká je veľká zima. Rybám sa celkom chce, veľmi dobre spolupracujú. Keby si mám vybrať, že či Chili alebo ten Assassin išiel, tak vám ani neviem povedať skôr. Lebo ako ktorá išla kedy. Vždy, na začiatku ma držala Chili, ako kratšia udica, kde som mal Chili peletky. Postupne už, keď som hádzal do diaľky, tam idú, vidíte, tá čučorietka s chobotnicou. Čiže je to také 50-50 dneska. Ale väčšie ryby som mal dneska dve a tie boli na čučorietka chobotnica. A to sú aj, to sa dalo možno aj čakať, lebo to som zarobil 4 mm peletky sú to. Ktorým som prisypal 2 hrste malých dvojok. Ale tie sa tam úplne stratili v tom, to je taký hrubší mix. Sa nám takýto 62 podaril. Krásny kaprík.
na diaľkový prúd a znova special sweet. No poď, hopa, si mi prevážil stranu kaprík. Máme rybu. Je to ledva dopadlo. Tak, nemám. Padol mi hneď tu. Tak, máme akorát po preteku. Kopu vecí už som dobalil, už len pár vecí. Dneska som si pretek užil, parádne mi fungovali tie pelety, Assassin a chili. Výborne, aj Method Mix, tentokrát som ho neprevlhčil, som ho postupne vlhčil dlho a fungoval výborne. No a dve wafterky, ktoré mi dneska podržali krk. Jednotka Special Sweet, to je gulička, ktorá chytá všade. To je bomba. A Morúšova Trimbolka. Tieto dve wafterky mi dali dneska najviac ryb. Tak, nakoniec sa mi podarilo krásne druhé miesto. Aj pohár za najväčšiu rybu. Tak dúfam, že sa vám toto krátke video z preteku páčilo. Budem rád za každý odber, komentár, like a my sa vidíme spolu pri ďalšom videu. Tak ahojte.